Bonjour, monsieur le gouverneur. Bonjour, monsieur le directeur général. Bonjour, monsieur l'ex-ministre. Ježíšek vyrostl, se staral, narostli mu vousy a stává se z neho Deda Mráz. Sziasztok aj všetci občania a spoluobčania zo Slovenska, toho času ešte na Slovensku. A radšej ani nepýtam, či už máte zbalené. Mám iná aktuálna otázka. Mali ste vyzdobený stromček? Lebo však len teraz boli Vánoce. A bol u vás Jezuška? A čo vám doniesol? To, čo ste si zaslúžili? Lebo takto vraj chodí, nosí to, čo si kto zaslúži. Takže ja silno pohybujem, že to bol sám Ježiško, kto bol natoľko štedrý, že stromček menom Viktor je vyzdobený 3 villami, ako sa pred Vánocami ukázalo. Áno, 3, ako je to možné? Had Viktor zrejme neholduje muziky. Kdyby ty muziky nebyly, tak už jsem dneska měl 3 vily. Ale veď kto vie, akú biedu trú chlapci vo svojich villách na francúzskom pobreží. Skromné Vánoce však musel mať aj predseda. Zdá sa, že pod modrým stromčekom nič nenašiel. Pritom to tak vypadalo, že do Jezušky aj napísal. Lenže potom vysvetlo, že list o svojich túžbách neposlal Ježíškovi, ale svoje zatrpnuté žaloby na slovanský národ adresoval rovno do EÚ. A pod tou modrou jolkou možno preto nič nenašiel, lebo pravoslávne Vánoce ešte len budú. Ale u prezidenta Vánoce asi už boli. Niekto mu chytil kapra, aby ho prezident chytil na priedomí a urobil nám všetkým detinskú radosť. A najväčšiu sebe. Ale rybári ulovili aj iné ryby, napríklad našu šťuku v rybníku. Však nakoniec aj malá ryba je ryba. Škoda len, že sa na tanieri servíruje z celú republiku. Bohaté Vánoce boli aj u nás a ja som pod Karáčelfa našiel všetko, po čom som túžil. Takže ja som pokojný. No dobre, čo bolo, bolo. Ale čo bude? To je teraz otázka. Tak niektoré prognózy sme prebrali už minule. O počasí, o módnych trendoch, o pokračovaní dojímavej telenovely a o Ficovej drahote, ktorá sa netýka jeho, ale nás. Ale ľudia majú na prahu nového roka aj veľa ďalších otázok, na ktoré naši predstavitelia nechcú alebo nevedia odpovedať. Tak diváci niektoré z tých otázok poslali rovno mne. Ja sám si na ne odpovedať netrúfam, no možno by sme to dokázali spoločne. Ak poznáte odpovede, napíšte nám ich prosím do komentárov. Vopred všetci ďakujeme. A teda má postoj, povedal by som, na vysokej úrovni k mnohým našim štátnym a politickým problémom. Tak len aspoň pre stručnosť otázky, ktoré nadhadzuje. Tak napríklad Aladár sa pýta, či sa má začať učiť ruštinu, alebo rovno po čínsky. A Béla sa ma v liste pýta, či sa už náš premiér z Moskvy vrátil. A že či ho z toho Ruska máme vôbec čakať, alebo skôrej sa za ním vybereme všetci. Sú to všetko veľmi múdre otázky, čo ľudia čakajú. Akož má zaujímavú otázku, ktoré médiá možno považovať za priateľské a prečo. Tunde sa ma pýta, ako sa dá s peňazmi výjsť, keď máte 11 000 eur za mesiac. A čo všetko si vtedy človek musí odoprieť. Tak možno sa aj trochu krivdí niekedy okolo týchto otázok, ale ľudia tak rozmýšľajú
na čo by sme zatajovali. Ištván by chcel vedieť, kedy bude výjazdové zasadnutie vlády na chate v Čifároch a Žuži navrhuje, aby si tam svoje vysielacie štúdio zriadila TV Slovan. No a nakoniec otázka, когда будет лучше. Tak na to si trúfam odpovedať sám, pretože vystižnú odpoveď v rádiu Jereván som počul už pred mnohými rokmi. Už bylo. Budeme sa musieť všetci usilovať, kto na nejakých štátnych alebo verejných miestach je, aby si bežný občan nemyslel, že len lietáme hore-dole 603 a že teda v podstate žiadny osob z našej práce nie je. Tak s týmto optimistickým výhľadom sa teraz s vami lúčim. Z cieľovej rovinky starého nedobrého roka vás pozdravujem a napriek všetkému vám prajem Buek 2025. Neviete, čo to je? To isté, čo ŠNR. Šťastlivý nový rok, boldoguje vetký Vánok. Váš Mertala.